Esta voz que nos habla desde aquí, en el centro del pecho. ¿Qué será esto que me provoca? Y también me ilusiona y me atrapa. De su voz en la forma perfecta es un prodigio de amor, es milagro de dos, un encuentro de chvíľu by mohol zaspinkať. Ahoj, chlapisko. Ľúbim ťa, synček môj. A ja. Dobre. Poďme si ľahnúť, veľa toho nenaspím, lebo o 3 hodiny bude znovu papať. To je ale náročný chlapček. Asi po mamičke. A poklad môj. Konečne to už nie je len sen. Ľúbim ťa. Zbožňujem ťa. A ja tebe. Premenil si môj život na krásny sen. Milujem ťa od prvého dňa, čo som ťa spoznala. A láska k tebe spravila zo mňa lepšieho človeka. Neverím, drahá, lebo vždy si bola anjel. Fascinuje ma tvoje telo. A tvoja tvár. Hej. Tvoj úsmev. Ale najviac tvoja dobrá duša. Mne sa na tebe páči všetko. Všetko? Všetko. Dobré ráno. Dobré ráno, vítaj. Prinesiem ti raňajky. Nie, dám si chlieba, kávu, Felipa, ďakujem. Kde je Maria Jose? Dáva papať Tonymu. Mm-hmm. Asi to už viete. Áno. Mama, Felipa, nehovorte to Marii Jose, prosím vás o to. Bude jej to čudné, že ju otec nepríde navštíviť. A že sa jej ani len telefonicky neozve. Advokát tvrdí, že jeho prípad nie je taký vážny. V úvodzovkách, keďže Dom Pedro vlastne ten tovar len distribuoval, môže byť odsúdený od 6 mesiacov do 5 rokov. O nie. Snažil som sa ho presvedčiť, aby všetko poprel, aby obvinil majiteľa obchodu, že to on predával, ale Dom Pedro povedal, že to nechce. A to prečo? Tvrdil, že spáchal zločin a zaslúži si pikať. Dnes zistím, či ho môžem dostať von na kauciu, ale už bude v saky. Povedz mi, ako to utajíme pred Mariou Jose. Mama, čoskoro sa dozviem, čo vybavil právnik a potom sa rozhodnem. A to vôbec nič nepovieš ani Brunovi? Je to predsa jeho vina. Jediné, čo by som mohol Brunovi urobiť, je zabiť ho. Syn môj. Ide, mama. Dovidenia. Čo teraz? Chystám sa do saky, aby som zistil, z čoho ho obvinili a potom zvolíme postup. Zaplatíme mu kauciu. Najprv ale musím vidieť protokol. Mojej žene som nič nepovedal. Radím vám, aby ste jej to povedali. Práve porodila a ja neviem, či jej to neublíži. Môžem? Áno. Ako sa má môj synovec? Spinka. Papal ako valibuk. Aha, aký je krásny. Ten je krásny. Nebola si v škole? Bola, ale profesorka neprišla. Paula, poď sem, chcem sa ťa niečo opýtať. Čo? Čo je s ockom?
neprišiel ani nezavolal. Vravela si, že pôjdeš za ním. Vieš, Čučo išiel za príbuzným, ktorý má problémy. A ako poznáš nášho ocka, išiel s ním. A to mi ani nič neodkázal? O, prepáč, odkázal, ale zabudla som ti to povedať. Viem si predstaviť, aká si teraz šťastná a Alex ešte viac. Áno. Nevie sa syna nabažiť. Ukáž, nech si ho obzrie. Nie, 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 zobudíš ho, ale, zobudíš no, ho. Tak neboj sa, nezobudí. Pala, pšš, tichšie, Pala. Ten je krás. A ja tebe. Fernando, chce s tebou hovoriť. Ďakujem, mama. Prosím, aké máš novinky o svojom svokrovi? Práve som hovoril s právnikom a svokor vraj nedávno verejne priznal svoju vinu. Uvidíme, čo sa dá robiť. Mrzí ma to. Alex, vrátim sa aj zajtra, lebo strýko ma pozval na večeru s Porfíriom Betancúrom. A myslím si, že tam bude aj údajná matka Marie Jose. Ak niečo zistíš, daj vedieť. Musím už končiť. Čo má zistiť a o kom? Tak sa zdá, že Maria Jose by mohla mať sestru dvojča, alebo existuje takmer identická žena, ako je ona. Musíme o tom zistiť všetko, čo sa dá. Ako si na to prišiel? Ulises to povedal Robertovi a Roberto o tej dvojičke povedal mne. Viem, že nemôžeme veriť všetkému, čo povie Ulises, veď sama vieš, aký on je veľmi utáraný. Ale to nič, netráp sa. Netráp sa. Máš aj tak dosť starostí. Mm. Zahráme si ako kedysi? Ukáž mi prsty. Poď. V jednom máš pravdu. Ulisesovi sa nedá veriť. Určite si to len vymyslel, aby bol pred každým veľmi dôležitý. Spomínaš si, čo povedala Raquel? Áno. Myslíš si, že je Ulises bisexuál? Neviem, mama. Niečo som počul. A čo Roberto? To je jasné, mama. Som si istý, že presne kvôli tomu sa hádala moja sestra so svojím mužom. Som presvedčený, že budeš chcieť niečo za to, aby si to tomu novinárovi všetko znovu neprezradil. Presne tak. Nemusíš plýtvať slovami, aby si mi to povedal. Radšej by som umrel, ako sa nechať vydierať. Je to veľmi krásna kolíska. Ako všetko, čo kúpila Viktória. Môžem už Tonyho zobrať von? Nie do záhrady, len sem dolu. Neviem, treba sa opýtať pediatra. Čo ti je? Láska moja, musíme sa porozprávať. Naháňaš mi strach. Nie, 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 on to urobil, to bol Bruno. Vyhrážal sa mi tým. Nie. Láska moja, upokoj sa. Doktor Quiñones je už v saky a zistíme, čo sa dá robiť. Bude sa trápiť vo väzení. Niečo vymyslíme, nebuď taká pesimistka. Idem za ním, Alex. Prosím, chcem ísť za ním, poďme helikoptérou. Najprv počkáme, čo povie advokát a potom môžeme ísť. Chuťatko, chuťatko. Chuťatko moje, moje ocko. Moje... Láska moja. Ocko. Moje ocko. Láska moja, prestaň plakať. Chcela by som prestať. Láska moja, máš syna. Musíš byť kvôli nemu silná. Mal by už papať. Nie, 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 upokoj sa, upokoj. Podám ti ho. Ďakujem. Ale... Tvoje mliečko je už pripravené. Poď. Poď, srdiečko. Poď ty, môj krásavec, poď. Poď k mamičke. Mamička ti dá papať. Poď, tak už neplač. Podám ti ho. Miláčik, miláčik, no tak poď. Maličky môj. Ale je hladný. Čo ti je? Ale nič. Veľmi by som chcel poznať vlastnú mamu. Asi to tak Boh nechcel. Priviedla ťa na svet, aby si mohol žiť. Žiť tu. Oh, maličký. Veď máš... Ty máš predsa úžasnú mamu. Viktóriu. Áno. Vlastne som mal
Naozaj veľké šťastie. Dobre. Idem sa okúpať. Ešte je veľmi skoro. Práve svitá. Aspoň toho stihnem viac. Pôjdeš do Saky? Neviem, podľa toho, čo povie právnik. V každom prípade ti dám vedieť. To mi povedal strýko. Myslíš si, že je to matka Marie Jose? Ulises vie všetko a prezradil to aj Robertovi. Vie o tom aj Maura, musíš mi veriť. Keď som to hovoril Marie Jose, povedala, že by ju rada spoznala. To neskúšaj, Lex. Je to veľmi čudná rodina. Tá seňora je veľmi pekná. Rozpráva málo, zdá sa, že sa bojí manžela a dona Porfíria tiež. Aký je jej manžel? Chladný. Veľmi záhadný. Starý pán chce zúfalo vidieť svoju vnúčku. Je to jeho jediná dedička, o ktorej už 6 rokov vôbec nič nevie. Načisto sa stratila. 6 rokov? Prepáč. To je Quiñones. Čo máte nové? Deje sa niečo? Dnes som sa rozprával s ministrom spravodlivosti. Je to pravda, že senior Rufino Sánchez obvinil Pedra Samaniega z toho, že bol jeho komplicom, pomáhal mu uskladňovať a distribuovať pirátske nosiče. Áno, ale to sme predsa vedeli. Ale uskladňovať a distribuovať nie je to isté ako vyrábať. Preto má senior Samaniego istú výhodu. On tie produkty predsa nevyrábal. Dá sa zaplatiť kaucia? Je tu ešte taký malý problém, lebo ten sklad bol napísaný na jeho meno. Je pravdepodobné, že ešte dnes po obede mu vymerajú trest, lebo sa dobrovoľne priznal k vine. Ačik môj, tu som. Tu je ahoj, mama. Miláčik. Láska moja. Maria Jose. Ako sa máš? Ahoj, Fernando. Ešte raz ti blahoželám. Ďakujem. Dobre, nechám vás o samote. Idem za Viktoriou. Nech sa páči. Môžem ho chytiť? Samozrejme, veď je to tvoj syn. Poď sem, srdiečko, no, poď gockovi. Poď, miláčik, poď. Už by som chcel, aby chodil, aby sme sa spolu hrali. Láska. A kopali si spolu loptu. Na to si ešte budeš musieť dlho počkať. No čo je? Čo je? Čo sa stalo? Už papal? Áno, teraz pred chvíľkou. Tak ním, prosím ťa, takto netras. Poď sem, maličký, poď sem. Ah, miláčik, nikdy sa ti nebudem vedieť poďakovať za tento nádherný dar. Nie, miláčik, to ja ďakujem tebe. Chcel by som sa s tebou milovať. A chcem ti dokázať, ako veľmi ťa ľúbim. A vážim si ťa. Áno. Teraz dokážeme myslieť len na jedno. Nie, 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 nie. Na nič nemyslíme. Buďme spolu šťastní. Predpokladám, že pre mňa nemáš dobré správy. Láska moja, doktor Quiñones je ešte v Saky. Áno, to ja viem. Chcem, aby si vedela, že dnes po obede možno vynesú rozsudok o vzatí do väzby. Nie, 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 nie. Ale my sa proti tomu odvoláme. Nie, nie, to nie je možné. Teraz, keď máme konečne radosť z toho, že sa nám narodil syn, nie, nedopustme to. Áno, láska moja. Nie. Ocko môj, nie, ocko. Ak vyjde najavo tvoj vzťah s Fernandom, bude to zlé. Ja jediný som v tejto rodine čistý. Preto by som mal byť riaditeľom spoločnosti, aby sme získali dôveru klientov. Ale nežartuj. Si čistý len z mojej úcty voči rodine a tvojej matke. Len preto som ťa neudal. Zobral si si Mariu Jose. Pokúsil si sa ma zabiť. Potom si nastražil pascu Paule a predovšetkým si zabil sudcu. Dosť! Ako by to nestačilo. Udal si aj môjho svokra. A čo, nie je vinný? A ja som ťa chránil, kým ty si veselo intrigoval, len aby si nám ublížil. Prosím vás, nehádajte sa. Okrem tých nezmyslov, čo si natáral, nemáš jediný dôkaz. Lebo ľudia, ktorých sa to týka, sa boja. Boja? Nech len hovoria, aby vznikli ďalšie škandály, ktoré ešte viac ublížia našej firme. Navrhujem vám, aby ste sa dohodli. Mama, prosím ťa. Mám sa dohodnúť s týmto zloduchom? Alejandro, prosím, nechaj ma dohovoriť. Chcem, aby sa Bruno vrátil na post viceprezidenta. Buď riaditeľ, alebo nič. Tak nič.
Mami? Mami? Láska. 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 Už je pripravený. Dal som mu plienku a je hladný. Už je čas. Isté, je veľa hodín. Vôbec som ho nepočula. Poď k mamičke, miláčik. Poď k mamičke, maličký môj krásny. Ďakujem ti pekne. Mrzí ma, že ťa nenecháme spať. Bolo by lepšie, keby som s Tonym spala v jeho izbičke, nie? Nie, v žiadnom prípade. Je to úžasné, že som otcom a toto patrí k tomu. Náš synček má potreby, ktoré musíme rešpektovať. Ty si úžasný otec. Je to môj syn, láska moja, moja krv. Náš potomok. Ľúbim ho tak veľmi, ako ľúbim teba. Nie, nie, nemala by si tam ísť. Okrem toho, kto dá malému papať? Tak ho vezmem so sebou. Otec by sa veľmi potešil, keby ho videl. Nie, nie, nie. Nemyslím si, že by ťa tam pustili s takým malým dieťaťom. Okrem toho, nie je pre bábätko vhodné, aby išlo na veľmi dlhú cestu. Netráp sa tým, Maria Jose. Ukážem ockovi fotky malého a všetko mu porozprávam. Ó, ďakujem. Senior Alex, helikoptéra už čaká. Tak poďme. Poďme. Poďme, Paula. Majte sa dobre. Dajte si pozor. Dajte na seba pozor, dobre? Helikoptéra. Helika, mama, dovidenia. Dávajte si pozor, nech to dobre dopadne. Dovi. Vyobím aj otca za mňa. Už čoskoro sa stretneš s otcom. Dôveruj Alejandrovi, určite ho dostane na slobodu. To rozhodne. Môžeš byť iste celkom pokojná. Malý Tony bude určite poznať svojho starého otca. Bude im dobre, lebo starý otec bude na slobode. Ďakujem.